Slovenské fašiangy sú jedinečné, pretože len čo skončia, ťažko nájdete na Slovensku basu, ktorá by nebola pochovaná. Aj keď, pravda, kto by už pochovával kontrabas. Naše zvyky sú o folklóre, dobrom jedle a zábave. A ak máte tak ako Abraham šikovných a ochotných ľudí, podarí sa aj sprievod, aj dobré jedlo, aj dobrá zábava. Dnešným dňom nás prevádzal folklórny súbor Jatelinka, ktorý si pripravil krásny, zaujímavý a veselý program pre všetkých účastníkov. Samozrejme je treba poďakovať aj našim hasičom, ktorí niesli ťažké máry, a kultúrnej komisie, ktorá pripravila posedenie a občerstvenie pre všetkých účastníkov dnešného dňa. Naša folklórna skupina Jatelinka vznikla v 64. roku, čiže mali sme už veľkolepé oslavy vzniku 50. výročia. Zachovávame hlavné piesne našich predkov, ktorí nás naučili starí folkloristi, ktorí už žiaľ nie sú teraz medzi nami. A takisto máme veľa takých úplne starodávnych tancov. Pred nami je obdobie pôstu, preto sa niet čo čudovať, že na pódiu i v hľadisku bolo veselo a návštevníci si užili nevšedné veršovačky, tancovačky, prekáračky a iné čačky. Pochovajme toto telo, bo celú noc by volá čo scelo. Pochovajme pozostatky, za rok dojde zasa spátky. No tak tie sviatky prichádzajú, ale ja som rád, že tu na dedine sa to tak sklbilo, aj tieto zvyky, ktoré ešte existujú, ale zároveň viem, že začnú ten pôst. Aspoň čo mám už za tie roky skúsenosť, takže pôstom sa naozaj chcú pripravovať. Hoci už to nie je možno ako pred mnohými rokmi, ale na dedine si myslím, že tak ako jeden na druhého pozerajú, tak sa povzbudzujú navzájom k tomu. To je fašiangové obdobie, ktoré končí s pochovávaním basy. My sme sa na toto podujatie, myslím si, že veľmi dobre pripravili svojimi piesňami, tancami a takisto sme tu pobavili aj naše deti. Nie len deti si užili príjemnú atmosféru v zaplnenom kultúrnom dome. Ja som bola prekvapená, že sme tu mali aj cudzích ľudí a presne neviem odkiaľ sú. Viem, že z Pustých Hulán som tu videla nejakú partiu. A myslím si, že aj našich Abrahančanov dosť došlo a že prišli aj so svojimi deťmi, s ktorými sme sa ešte pobavili v tomto fašiangovom období, ktoré v podstate skončilo a najbližšie si budeme užívať až na Veľkú noc. To je ale úplne iná kapitola. Teraz môžeme len skonštatovať, že Abrahamčania úspešne pochovali basu a ukončili čas fašiangov.